Motivovať pracovníkom peniazmi je veľmi jednoduché, dá sa to a veľa ľudí to používa. Takisto veľa firiem si myslí, že pokiaľ budú svojim zamestnancom zvyšovať plat, tak budú mať motivovaných ľudí, ktorí pre nich budú dýchať. My si však myslíme, že motivácia peniazmi môže byť aj veľmi krátkodobá. Pokiaľ spoločnosť nemá vypracovaný presný systém motivácií a presne nevie, o čom to je a nemá svoje procesy a štandardy, ktoré prispievajú k motivácii zamestnancov, tak motivácia peniazmi je z nášho pohľadu určite veľmi krátkodobá. Ten príklad je veľmi jednoduchý. Pokiaľ niekomu zvýšite plat o 100 eur a ten človek dostane teda na výplatnej páske prvýkrát 100 eur, tak je spokojný. O 2-3 mesiace však si na tie peniaze zvykne a k jeho motivácii to prispievať nebude, pretože aj svoj život si tomu prispôsobí a bude to považovať za samozrejmosť. Myslíme si, že k motivácii platom treba určite pridružiť aj ostatné motivačné faktory. To, ako sú úspešné a či sú úspešné, záleží od toho, ako sa spoločnosti podarí zistiť, čo vlastne jej zamestnancov motivuje. To znamená, predchádza tomu panelová diskusia, hodne veľa otázok, hodne veľa snahy o tom, aby tá spoločnosť naozaj sa snažila zistiť, čo koho motivuje a potom to všetko pretavila v nejaký výstup, kde tí zamestnanci budú cítiť, že áno, toto je presne to, čo sme chceli. A potom tá spoločnosť naozaj bude mať istotu, že má rôzne spektrum motivačných faktorov a tí ľudia naozaj chodia do práce s tým, že sú motivovaní. Výrazným prvkom takéhoto motivačného programu môže byť napríklad aj kompetenčný model, kde ten zamestnanec cíti, že spoločnosť pracuje na zvyšovaní úrovne jeho zručností a zároveň to má dopad na zvyšovanie jeho mzdy, prípadne na úpravu bonusového pásma. Podstatou takéhoto kompetenčného modelu je to, že ten zamestnanec neustále vie, na akej úrovni má svoje jednotlivé zručnosti, pracuje so svojím nadriadeným na zvyšovaní ich úrovní a v neposlednom rade vie, či sa už môže uchádzať o vyššiu pozíciu, prípadne či je zahrnutý na základe výsledkov z kompetenčného modelu do talent managementu a podobne.